Japonské aerolínie majú na svojich pasažierov zvláštnu požiadavku. Prosia ich, aby sa išli pred odletom ešte poriadne vycikať a prispeli tak k zníženiu uhlíkových splodín. Letecká spoločnosť totiž prišla s názorom, že cestujúci s prázdnym močovým mechúrom sú ľahší a lietadlo má potom menšiu spotrebu. Cestujúci si nápad pochvaľujú, aj keď sa už niekoľkým stalo, že kvôli nútenej malej potrebe zmeškali svoj let. Mne sa to tiež veľmi páči, tento nápad, aj keď ja by som to normálne presunul u nás a adaptoval to aj na mestskú hromadnú dopravu. Že by normálne vedľa každej zastávky bola taká tojtoječka a povinne, vidím, že už mi ide tento, ešte rýchlo behnúť. No. Na čo to komplikovať nejakou tojtoječkou? Ale predstavte Marian. Si... Marian! Ja sa priznal, lebo koľkokrát by nás to zachránilo? Ja bývam hore na Palisádoch, tam veľakrát ten autobus v zime to nevie vyťahnuť. Tak to by sme boli ľahší a už by to išlo. A dokonca aj revízory by potom mali chodiť okrem teda tohto aj s takou váhou elektrickou. A pekne ukázať listok a postavíme sa na váhu. A my sme necikali. My sme necikali a to je 10 eur. Sa mi páči, to možno... No, necikali sme, to je to vidno. Že ich môžu vycikovať. Cikal, ale nie poriadne. Pohynok je poriadne. Ale ono... Pred všetkými, nech sa páči, pohárik. Alebo vedro. No, skrátka... podľa kapacity. No ale je to nespravodlivé toto. Si čo predstavte, že je 150-kilový chlap a 50-kilová žena, čo je bežné áno, v našich podmienkach. A teraz obidva majú, jeden má 150-kilový chlap, má povedzme 10-kilový kufor, lebo 10 kg môžeš mať. Dohromady je to 160 kg. Ale tá 50-kilová žena má 20-kilový kufor, čo je 70 kg. A ona platí nadváhu 10 kg, hoci má spolu iba 70. A tento má 160 a ide do lietadla. No to by ho mali vážiť každého. A celkovo, nie len akú má batožinu. Áno. Lebo koľký si nosia batožinu pred sebou a ako súčasť tela. To je jedna vec. A ja si myslím, že nestačí cikať. Mali by aj kakať. Pretože keby sa všetci poriadne vykakali, možno by sme dosiahli tú uhlíkovú neutralitu. No. Ale mohlo by sa pri tom stať, že niekto by presral let. Pani to určite poznajú. Určite poznáte nejakého chlapa z okolia, ktorý nedokáže povedať, musím si odskočiť. Keď chce ísť na toaletu, tak to sa snažia tí ľudia hovoriť čo najzábavnejším spôsobom. Áno. A mne to ide strašne na nervy, lebo stále počúvam. Idem si oprieť bicykel. Idem sa pozrieť, či som chlapec. Idem sa spustiť. Idem sa, áno. Alebo idem, odskočím si na sekundu. Tak dámy hovoria, idem si prepudrovať nos, ale pri cikaní a okolo cikania vždy sú nejaké príkazy, zákazy. Ja som sa raz zastavila v motoreste na WC dámskom, a tak aby si vedel, že na dámsky a na rozdiel od teba chodím. No a teraz som pravdepodobne preto, aby sa nezamokrila doska záchodová, tak na dverách bol taký nápis, taká cedula: račte cikať v predklone. Mne nedá, aby som nenadviazal na Mariana, lebo Francúzi, a uvediem aspoň jeden príklad, majú veľkú fantáziu a veľké sebavedomie, lebo som sa stretol s tým, že povie Francúz, keď chce ísť takto na malú potrebu, že je veux faire pleurer le monstre. Idem nechať vyplakať monštru. Také sebavedomejšie je to. Alebo je veux faire sangloter le colosse. Idem nechať vynariekať kolos. Je to naozaj rozdiel, lebo u nás naši Slováci používajú dosť často: idem vyžmýkať handričku. No myslím, že je čas
ukončiť túto tému. Alebo ešte som sa stretal s tým, neviem, či nájdeme miniatúru. No. Stačilo. Stačilo. Aká dobrá téma na záver, bo ste sa rozbehli. No, milí priatelia, lúčime sa, ale nedá ani mne teda s prázdnym mechúrom sa lepšie spí. Takže prosím vás, ak sa vy niektorí už chystáte do postele, tak ešte šup šup na toaletu. A umyť ruky. Umyť ruky a potom už naozaj len pekné sny, vy, ktorí ešte budete chvíľu hore, tak majte ešte pekný zvyšok večera. A my sa asi budeme vidieť a počuť, dúfajme teda opäť o týždeň. Vo štvrtok majte sa dobre a to, čo hovorím vždy, nech platí, buďte zdraví. Ďakujem.